náš zámer, ktorý som si povedali, že to udržíme 3-2, aby sme tretiu tretinu začínali s tým jednogólovým náskokom, tak sme bohužiaľ dostali gól a potom po prestávke sme si povedali, aby sme hrali aspoň na ten bod, aby sme ho získali a bohužiaľ tam nám strelili taký dosť nešťastný gól, dvakrát sme to tam, alebo trikrát sme to tam mohli vyhodiť a sme veľmi sklamaní, ako veľmi ťažká prehra. Liga ale ukázala kvalitu, dokázala, že nenáhodou sú tak vysoko zatiaľ v tabulke. Tak to áno, treba ich pochváliť, hrali sme proti veľmi dobre organizovanému mužstvu a takisto hralo, dá sa povedať, viac z obrany, až za stavu 3-1. Začali hrať trošku viac do útoku a bohužiaľ im to vyšlo. Ešte raz škoda. Čo vám tréner Čada pred zápasom najviac prizvukoval, na čo ste sa mali najviac zameriavať? Aby sme hrali jednoducho a krátke striedania. Prizvukoval nám samozrejme určité prvky, ktoré Rigu zdobia a ktoré aj hrali. Niektoré veci sa nám podarili, sme im to tam zatvorili, ale hovorím, bohužiaľ, také trošku nešťastné góly sme dostali. No ako hodnosíte výkon Marcela Rusu? Tak hral veľmi dobre a bol ho plný lát a dal tam, myslím, jeden gól a aj tú nahrávku to tam vypracoval. Je vidieť, že hraje s ľahkosťou v tej rige, že mu to tam sedí a hral fakt dobre.